Shoda organizoval Poljoprivredni fakultet Department za statkarstvo u sotrudnictve s Veterinarskim institutom z Novog Sadu. Bešedovane o štučnim oplodzovanju, ktoré u našem kozarstve ešte nezažilo, i o choroti artritisu encefalitisu, ktorá še barz rozširela i ktorú češko zbic. Chorota za ľudzoch neopasna, međutim kozarov trapja i velji drugi problemi. Už deskelje roky mi kozare nemáme dze predať mlijeko i sir. Apeloval bym, že by sme še združili so všetkými, ktorí majú zvyšku síra, že by sme započali produkovať z ním 2-3 fajty, ktorí by še vyvoželi, bo kupovna moc naših ľudzoch bar slaba. U Vojvodini máme 5-6 velikih produkovateljov kožovog mlijeka, a među njima i farma Paskaš zo Skuli. Nie môžeme odkupňovať mlieko od druhých kozároch pre kontrolu kvaliteta. My máme automatičné dojenje, tam mlieko i vimnje nemajú kontakt s rukami i s vzduchom, a kozy krmíme na odredzený kontinuovaný spôsob i nemôžeme rizikovať spohubiť kvalitet našeho mlijeka. Štučne oplodzovanje bi malo zažiť už toho roku i na tej i na drugih velikih farmoch. Zostim hodno zbic opasnu chorotu artritis, protiv ktorej vakcini njet, len prevencija, a istočasne še postihne i celoročni kontinuitet u produkciji mlijeka, co po teraz nebol slučaj, poneže še šitski kozi koca v žime, ta tedy 2-3 mešaci mlijeka njet.